Vítajte vo vašom internet bankingu Svetovej suverenej banke Rádu hospitalierov. Dnes vám ukážem, ako si vo vašom internet bankingu aktivovať účet. Aktivácia účtu prebieha v dvoch krokoch. Prvým krokom je aktivácia bankového účtu z vašej strany ako užívateľa internet bankingu. Druhým krokom je verifikácia vášho účtu zo strany Svetovej suverenej banky Rádu hospitalierov. Pre aktiváciu účtu si prosím otvorte svoj internet banking na web stránke banky www.vsboh.org. Po presmerovaní na banking.vsboh.org vyplňte svoje prihlasovacie údaje. Do kolónky Login napíšte váš e-mail, ktorý ste zadali pri registrácii, alebo váš 10-miestny prihlasovací kód, ktorý vám bol zaslaný v uvítacom e-maili. Do kolónky Password napíšte heslo, ktoré ste si zvolili pri registrácii a kliknite na tlačidlo Login. Aktivácia účtu prebehne po pripísaní prostriedkov na účet v internet bankingu. O pripísaní prostriedkov na účet vás systém informuje prostredníctvom e-mailu. Váš účet je aktívny, ako náhle bude na vašom účte pripísaný minimálny jednorázový členský poplatok. V prípade fyzickej osoby ide o jednorázový členský poplatok vo výške 20 eur. 10 eur na založenie účtu v Svetovej suverenej banke Rádu hospitalierov a 10 eur ako vstupný členský poplatok do Svetovej suverenej únie spolupráce Svetlá Veľká Rus. V prípade právnickej osoby ide o jednorázový členský poplatok vo výške 110 eur, 10 eur za založenie účtu v Svetovej suverenej banke Rádu hospitalierov a 100 eur ako vstupný členský poplatok do Svetovej suverenej únie spolupráce Svetlá Veľká Rus. Pre sprocesovanie platby prosím nasledujte ďalšie kroky. Kliknite na tlačidlo Add Money vo vašom internet bankingu alebo v ľavom menu zvolte možnosť Add Deposit. Zobrazí sa vám okno s vašimi platobnými údajmi. Internet banking Svetovej suverenej banky Rádu hospitalierov si necháte otvorený a na novej karte sa prihláste do internet bankingu svojej komerčnej banky. Odporúčame prihlásenie prostredníctvom počítača, nakoľko väčšina bank nepodporuje realizáciu cezhraničných platieb prostredníctvom mobilného telefónu. V menu vašej komerčnej banky nájdite a zvolte možnosť cezhraničná platba. Postupne vyplňajte platobné údaje zo Svetovej suverenej banky Rádu hospitalierov do formuláru cezhraničnej platby vašej komerčnej banky. Číslo účtu, IBAN, SWIFT, BIC-kód, názov a adresa príjemcu. Účel platby, správa príjemcovi. Vaše 10-miestne číslo účtu, ktoré nájdete pod názvom Reference Message. Postup pri zadávaní platby cez internet banking vašej komerčnej banky sa môže mierne líšiť v závislosti od banky, ktorú používate. Zadajte sumu, ktorú chcete previesť. Pre aktiváciu účtu fyzickej osoby zvolte sumu minimálne 20 eur a pre aktiváciu účtu právnickej osoby zvolte sumu minimálne 110 eur. Vyberte menu, v ktorej chcete peniaze previesť. Na záver zvolte kód spoplatnenia. Odporúčame vybrať kód OUR. Pripomínam, že poplatky sú jednorázové a slúžia pre účel aktivácie vášho účtu v Svetovej suverenej banke Rádu hospitalierov. Poplatok za prevod môžete nájsť v sadzobníku poplatkov vašej komerčnej banky. Vyplnené platobné údaje si ešte raz prekontrolujte a dokončite platbu. Cezhraničná platba obvykle trvá aj niekoľko dní, preto buďte prosím trpezliví. Verifikácia účtu. Do 24 hodín od pripísania prostriedkov na účet vás systém vyzve prostredníctvom e-mailu na overenie vašej totožnosti. O pripísaní prostriedkov na váš účet vo Svetovej suverenej banke Rádu hospitalierov vás systém informuje prostredníctvom e-mailu a vyzve vás na overenie vašej totožnosti. Prihláste sa do svojho internet bankingu Svetovej suverenej banke Rádu hospitalierov. Automaticky sa vám zobrazí okno Verify Your Identity, prostredníctvom ktorého overíte svoju totožnosť a verifikujete svoj účet. Do prvej kolónky kliknutím nahráte fotku alebo sken strany vášho občianskeho preukazu alebo pasu, na ktorej je vaša fotografia. Pri občianskom preukaze nahráte fotku oboch strán vášho občianskeho preukazu. Do druhej kolónky kliknutím nahráte fotku alebo sken vašej faktúry za energie alebo ľubovoľnej inej faktúry alebo výpisu z účtu, kde je uvedené vaše meno a adresa, nie je staršie ako 2 mesiace. Do tretej kolónky kliknutím nahráte vašu selfie fotku s príslušným dokladom, ktorý ste nahrali do prvej kolónky. Dbajte na nahrávanie dokladov v dobrej kvalite, kde sú zreteľne čitateľné všetky údaje. V opačnom prípade nebude vaša verifikácia úspešná. Kliknite na tlačidlo Save, čím uložíte nahrávané doklady do systému.
Gratulujeme, váš účet vo Svetovej suverenej banke Rádu Hospitalierov bol úspešne aktivovaný a môžete ho začať naplno využívať. Do vašej e-mailovej schránky vám príde potvrdzujúci e-mail, že systém prijal požadované doklady. Vašu totožnosť v priebehu niekoľkých dní overí náš personál a následne vám príde e-mail o úspešnej verifikácii. Ak máte nejaké otázky, navštívte prosím FAQ na webovej stránke banky alebo nás kontaktujte na support@vsboh.org.